Vítajte, milí diváci, u posledného dielu z hry This War of Mine. Víta vás Hiss. Tí, čo so mnou vydržali až do posledného dielu, si zaslúžia fajnovú medailu. Takže poďme hneď do hry. V tomto videu sa túto hru teda pokúsim úplne celú dohrať. Bruno si tu pekne prtká na svojom kresle. Dáme koniec dňa. Neviem, či niekam ešte pôjdem. Už som skoro všade bol, ako vidíte. Tu jedine som asi nebol, takže tam pošleme Marka. Strážiť dáme Pavleho a tohto dáme do postele. Pekne. Neviem, či mám brať aj nejaké zbrane. Pôjdem asi takto ozbrojený po zuby na toto miesto sa pozrieť. Zatiaľ som na tom veľmi dobre, čo sa týka surovín, takže nemusím si nič extra odniesť. Možno, že by sa tu dalo s niečím obchodovať. Kamoš tu už čaká na obchod. Nazdar. Má tu nejaké veci, čo sa dajú vyobchodovať. Ty sa trocha čudovali, už som sa zlákol, že po mne pôjdu. No nakoniec som tu nič nenašiel, hej? Marko sa vrátil, milí diváci, domov. Takže už tu máme ďalší deň. 40. konkrétne, toto už bude veľmi prituhovať. Marko sa vrátil domov. Nič som nepriniesol. Som nevedel, že tam nič nebude pre mňa. Napadli nás. Použili sme dva náboje. Nič nám neukradli. A nikoho nezranili. Výborne. Takže teraz nám môže Bruno uvariť nejaké tie dobré sardinky, alebo ja neviem. Bruno, uvar nám niečo dobré. Takže potrebujeme podpal. Takže dvakrát podpal. Dreva už nie je nejako extra veľa. Drevo nám trocha dochádza, no. Vidíme, že čo to bude znamenať pre nás. Máme ešte jednu mrkvičku s rajčinkou, či čo to má byť. Takže to pekne spravíme, upuchtíme. Tak. Máme aj dosť na týto paštek. Počkať, nechytilo sa niečo? Jedno sa chytilo. Jojojojojoj, to máme. To máme dneska na dielku. Ako by povedali bratia Češi. Takže hneď sa môže aj nariesť Bruno. Dáme tam do pasce tentokrát toto. Ideme si míňať jedlo. Výborne. Takže na striedačku teraz ty. Tak. Dal by som im teraz najesť úplne doplna. Nech sa úplne najedia. Bruna nejako pichá v boku. Čo je, Bruno? Povedz, aký máš problém. Pokúsim sa ťa vyliečiť. Dobre, ešte si môžeme spraviť ďalšie jedlo. Vidíte, že drevo nejako dochádza. Mierne povedané. Takže ja by som radšej spravil tu na sekeru. Sekeru máme? Nemáme. Takže urobil by som sekeru pre istotu a niekde by som išiel pozrieť nejaké drevo. Sekera nová, hop. Tak, ešte ďalšie dve jedlá. Hop. Takže v tomto videu sa to pokúsim dohrať. Uvidím, či sa nám to podarí. Tú sériu som celkom dlho natáčal. Dobre, takže Pavle, ty si veľmi hladný, trocha chorý a unavený, takže... Môžeš si tu nakdať, čo ti ukuchtil Bruno. Fajnového do tvojho žalúdku, nenásytného. Ňam, pekne si to dávam do seba. Bruno, ty si výtočný kuchár. Alebo skvelý kuchár, zlepšil si sa. Nejako mi idú do úst české výrazy v tomto videu. Zlepšil si sa po tú dobu, čo nám varíš. To jediné ma teší. Tunak, keď stojím pri tej chladničke. OK, dáme mu ešte toto. Ja by som ich nechal teraz doplná sa najesť. Celé jedla máme celkom dosť a
Myslím si, že oni sú potom aj šťastnejší, keď sú najedení. Tak, tento je unavený, Bruno nie je unavený, tak nech si sadne na to kresla. Ja by som tu predsa len, neviem, teraz pozrel sa, či náhodou nemôžeme vyrobiť gitaru. To ma teraz tak napadlo, ale myslím, že nemáme súčiastky na to. Už sa nám robí tá rajčinka, čo sme dali robiť, alebo ten mrkvička s rajčinkou. Nie, na to nemáme. Toto by sme potrebovali, to som stále vymieňal, takže to asi nebude. Musím dávať pozor, aby som si neroztlkol tu na kreslo. To by sa mi moc nepáčilo. Neviem, čo je toto, aj to je ako... Je nahnevaný, alebo... Unavený, alebo tak. Skôr taký... Proste zlú náladu má, tak by som povedal toto slovo. Zlá nálada, hej. Dobre, dáme koniec dňa. Neviem, kam mám teraz už ani ísť. Máme 41. deň vlastne. Keby sme chodili niekde sem. Takže tam sa dá obchodovať. Môžeme sa pozrieť sem a niečo možno vyobchodujeme. Pošleme tu na Marka zas. Stráži môže tento. Oni môžu vlastne obi dvaja strážiť, to by bolo istejšie, hej. Keďže ani jeden z nich dvoch nie je unavený, potom ich môžem dať lahnúť nejako takticky. Táto noc bude pre nás ťažká, tak dáme ich strážiť. Čo by sme také vyobchodovali, hej? Cukor nepotrebujeme veľmi mať, alkohol nepijeme. Tohto medvedíka. A k tomu jednu bandáž. Potrebovali by sme zohnať asi najviacej lieky. Alebo najviac lieky by sme potrebovali zohnať určite. Tak my obchodujeme lieky a možno nejakú vodu. Z týchto vecí, čo sme si sem dali. A dve jedlá. Jedlá máme tohto dosť. OK. Poďme vyskúšať vyobchodovať niečo. Tu nám sa dá obchodovať, milí diváci. Tu sme ešte neboli. Dobrý deň, pán salámista. Čo máte na predaj? Váš. Potrebuješ drevo? Drevo. Dreva veľa nemám, no. Koľko mi dáš za toto? Tak málo? Čo si sa s koňom zrazil? Počkať. Ešte mi pridaj nejaké drevo. Dobre, to je trocha dreva. OK, máme. Aha, babička. No a nie, to je asi chlap. Alkohol predávaš. A nejaké cigarety a... No ako... Pre Bruna nech si zapáli, nie? Trocha cigaretku jednu. Dobre, tak máme niečo aj pre Bruna. Ešte tie tabletky by sa mal zobrať. To bude drahé. Neviem, či sa mi to podarí vyobchodovať. No, tak toto asi trocha už preháňam. No, tak asi obchodovať nebudeme s týmto, lebo... To o to moc záujem nemám. Ukáž, ty predávaš čo? Jedlo väčšinou? OK, o to záujem nemám, jedla mám celkom dosť. Čo je tu nak? Aha. Sem by sme sa mohli pozrieť, ale museli by sme mať ten lockpick, ten nemáme, hej. Takže možno, že si ho spravíme a sem sa vrátime, pre istotu. Dobre, utekajme preč. Niečo sme vyobchodovali, máme cigaretu pre Bruna, nebude už nahnevaný, alebo nebude mať zlú náladu, hej. Vylepšíme mu náladu teraz. Marko is back, milí diváci. Máme tu 41. deň. Zase nás prepadli na 100%, lebo teraz to tak funguje, že každý deň nás v podstate prepadnú. To je dosť zlé. Pozor. Niekto sa nás snažil napadnúť. Boli príliš agresívni. Ale boli sme ozbrojení a nikto nebol zranený a nič nám neukradli. Čo? Ja som profesionál v tejto hre. Už sa im nedarí nás pozabíjať. Pozrieme sa, čo je tu. Kríza so zeleninou je asi na konci. Veľa zemiakov sa dostalo do mesta. Zaujímavé. OK. Zemiaky dorazili do mesta, hej. Čo by sme teraz tu ešte spravili? Mesko nemáme nové žiadne. Ako sa máš, Pavle? Poď si teda lahnúť. Tak. A takisto si môžeš ísť lahnúť.
ty a teba dáme ležať potom. Hej, tak to nejako to zmanažujeme. Alebo vieš čo, Bruno, daj si alkohol proste, lebo vidím na tebe, že potrebuješ to. Nemáš náladu na pitie, to je super teda, no. To je super. Tak ešte by som tu spravil takú vec, že... Nie, nerozsekaj to! Ujžiš, skoro jak som sa lakol. Dal by som ešte tieto tabletky pre istotu Pavlemu, lebo on je ešte stále, že slightly sick. To znamená, že je tak mierne chorý, hej, že nie je úplne chorý, ale tak, že proste, že občas si kýchne, občas mu vybehne soplík, skadiaľ nemá vybehnúť proste z ucha. A tak, tak mu dáme trocha a pošleme ho zase do postele. Ono tieto tabletky môžu a nemusia zabrať a tieto tabletky zaberú vždy, hej. Teda mali by vždy zabrať, takže tieto sú také, že proste dáš si a uvidíš, to máš ako homo... No, viete čo myslím. Keď si dáte niečo na chrípku, nejaký ten horúci nápoj a myslíte si, že vás vylieči do rána, hej? Dobre, zimu nemáme, môžeme dať koniec dňa. Ale sme si nevyrobili ten lockpick, no to už celkom neskoro. Mohli sme sa ísť pozrieť sem. Tak to nie. To sme boli. Môžeme sa ísť pozrieť sem. Takže dáme Marka. Strážiť dáme Pavleho a... dáme spať. OK. Zobrame si nejaké zbranie. Tam to môže byť nebezpečné. Takže AKčko. Dajme tomu, že to je AKčko, neviem. Toto áno, tík. Nábojov koľko? Aspoň tých 13, 14, 15 nábojov sa zíde. Sekeru. Sekeru by sme mohli, máme málo dreva. Takže nejaké nové drevo a lopatu. Tak to mi veľa miesta nezostane, keď si zoberiem takúto veľkú výbavu so sebou, milí diváci. Možno, že ten nožík ani nie je moc potrebný, ale nevadí, no. Musíme byť veľmi nenápadní. Poďme dole. Tu niečo je, to som mohol zobrať. Zatiaľ to by sme sa mohli dostať. Toto by sme mohli vysekať, no. Drevo. Neviem, tu niekto čaká na balkóne asi, takže tam... Tam by si ma mohol všimnúť na tom z toho balkóna. Dobre, nejaké drevo na podpal a tak. Nie. Opa. Tuším, ide po mne strieľať, tak radšej idem preč. Dobre, takže tam ďalej sa môžeme dostať, keď si vyrobíme Southblade, hej? No a nemusíme riskovať, lebo vidím, už vyťahovala zbraň. Nepotrebujem tam strieľať nevinných civilistov, aby sa mi zhoršila nálada. Zase nás prepadli. Použili sme náboje. Nič neukradli, nikoho nezranili. Super, nám sa teda darí. Celkom dobre. Až sme hladní teraz. Teraz by sme sa mohli najesť, hej? Lebo sme boli 2 dní, takže... Tento je zranený, čo sa mu stalo? To asi z toho prepadnutia. Rýchlo musíme ofačovať. Takže nech sa troška zaviaže. Pozrite sa, to funguje tak, že normálne ukazuje, že kde si to zavezuje. Na ruke má, hej. Dobre, to by bolo. Niečo by som ukuchtil, ale myslím, že nemáme vodu. Ale máme tu výhodu toho, že vodu... To sa nedá teraz vyrobiť voda za to, že nie je zima? Tak to si robíš srandu. Čak ale... Pokiaľ mám tie snehové vločky, tak by sa to malo dať vyrobiť. Tak to je sranda. Tak budeme mať tunak už jedlo, toto. No nič, tak musíme si tunak vyrábať proste filtre. Čakaj, filter možno máme nejaký. Máme, jeden. Možno, že by som sa s tým nemal kašľať a mal by som vyrobiť ešte jedno toto. Mal by som dva. Dve teda. OK, v každom prípade máme ešte aj tieto, takže nemusíme sa obávať nejakého nedostatku jedla. Každé, chytilo sa nič? Tam sa chytilo, tam sa nechytilo. OK, choď preto, kámo. Daj tam filter. Hop. Niekto je pri dverách. Tak kto? On potrebuje pomoc. Choď tam. Pavle, nech tam ide, ten je taký šikovný chlapec. Úplne najšikovnejší. Pavle, utekaj tam, prosím ťa. Pavle, rýchlo, rýchlo, on potrebuje pomoc. To je nejaký
maskáčovitý superban. Všimol som si, že bývate v tejto budove, mám nejaké novinky, je tu nejaký humanitárny drop, akože niečo padlo. Veľa bolo skonfiskovaných od rebelov, ale keď mi pomôžete, tak môžeme to zvládnuť, že dostaneme tú zásielku. Dobre, pošleme tam Pavleho, ten je taký veľmi šikovný chlapec. Takže dneska by sme asi, dnes by som asi ani nešiel von. Alebo jedného by som dal strážiť a išiel by som von. No moment. Tam by sme mohli vyrobiť teda ten Sawblade a jedného by sme poslali, ale zase jeden by musel strážiť. Počkať. Koho by sme nechali strážiť? Že by som Bruna poslal prvýkrát do akcie, ale ten s tým Bachorom neviem ako by utekal. Tak vyrobíme si jeden Sawbladeík. Nechcem moc riskovať, lebo tam sú tí nepriateľ... To čo sa stalo? To normálne zlakol tu, takže sa niečo stalo. Tu v rohu. To bolo asi nejako mi preskočili oči. Tam, kde nemali. OK. Dobre. Dáme tohto lahnúť, nech obidvaja ležia cez deň. Neviem, či by sme nemali prečkať noc. Radšej... No ten Sawblade som pre istotu vyrobil, keby som to rozmyslel. Koniec dňa. Tak. To ako teraz už sa vyspal. Neviem, no. Vyskúšame to asi s tým Markom. Tak to dáme strážiť teda. Ja sa vždy bojím toho nechávať strážiť, ale nevadí. Zoberieme tieto všetky veci znova. Nebudem si brať ten nôž. Nechám ho doma, aby som mal viacej miesta. Aj keď ten nôž sa mi zdá celkom efektívny, keď ste skrytí, hej? Dobre. Teraz tu budem utekať, oni ma budú počuť. Dobre. Takže tu po mne nepôjdu, lebo tu by ma odrezali, keby idú po mne. Oni sem idú! Ježiši Mária! Nejdu sem! Nechajte ma na pokoji. Čo ak sem pôjdem, to budem musieť ju zabiť potom. Nemám na výmer. Dobre. Kľud. To je všetko? Nič iné tu nemôžem ako zobrať? Ja som kvôli tomu vyrábal tú vec celú. Ja som myslel, že sa dostanem hore. A nie, taďalto sa tam dá dostať, no super. Nie, prosím Bože. Nie. Tu treba ďalší. No dobre, nevadí, poďme hore. Ticho teraz. Čo je toto? Tichučko. Dúfam, že to tak hore je potkan. Hej, to je potkan, podľa mňa. Kľud. Tam sa potrebujem dostať, tam je podľa mňa jedlo a všetko možné. Dobre. Pozor, tu niekto rozpráva. Potkani sa asi nebudú rozprávať medzi sebou. Že nemôžem ísť hore. Nie tak rýchlo, ty blázon. Strašne rýchlo uteká. Marko. Niečo sme tu našli, ale nie je to boh viem čo. Takže pozrieme sa radšej. Aha. To niekto je. Dá mi pokoj, či nedá? On tam tiež prehľadáva, tak možno mi dá pokoj. Možno mi dá pokoj. Dobre. To môžeme aj rozsekať so sekerou, keď ju máme. Tak. Hop. Bam. Tak. Možno, že sa sem vrátim, použijem ten Sawblade. Tak. Ešte hore sa dá ísť, na streku. Celkom slušne veľa vecí som tu našiel. Tam by mohlo niečo byť aj v kladničke potom. Drevo asi nezoberiem, že? Zoberiem na miesto tohto nábojov, mám dosť doba. Dobre, poďme preč. Keby som býval vedel, tak vyrobím dva. A mal by som kľud, len by som to zobral. Dobre,
poďme domov, dúfam, že nás nikto nechytí a nezomrem náhodou tu na Marko. Bo všetci zatiaľ žijú a už mám 42. deň, to vyzerá dosť nádejne teraz, milí diváci, už táto hra. Čiže by sme to nakoniec možno aj prešli. Dobre, utekajme preč. Pekne naspäť domov. Na 100% nás znova prepadli a dúfam, že nezranili Bruna. Lebo ten jediný tam zostal chrániť naše územie. 43. deň, milí diváci. Bruno sám chránil pevnosť, keď tu sa z nenazdajky zjavilo veľa nepriateľov. Teda ak nás prepadli, uvidíme. Nakoniec nie. Noc bola kľudná. No tak to je sranda. Pozrieme sa do rádia. Dobre, tam nie je žiadna novinka. Tento je nejaký hladný a veľmi unavený, tak to okamžite najesť. Dobre, spraviť vodu. Poď spraviť vodu. Bruno, sprav mu jesť. Nič sa nám nechytilo. Uj, tam sme zabudli dať do pastičky. Dobre, takže Bruno robí jesť, tým sa tu priprav na jedenie, potom tu tak dáme rýchlo spraviť tú halušku, tak. A potom teba pošleme rýchlo tam dať to. Najed sa, prosím ťa, Bruno, choď tam dať do pastičky. Máme 14 jedla, to je dosť veľa. Len s vodou sme na tom trocha horšie, ale dáme si ešte toto. Ten bol veľmi hladný, takže ho necháme, nech sa viacej naje. Tak. Dobre, poď si lahnúť. Ty choď sem. Bruno, ty si choď tiež lahnúť. Ostatní nie sú veľmi hladní, hej? Ty si neni hladný. Oj, Marko je tiež veľmi hladný. Tak dáme Markovi paštéku jednu. Ale počkaj, dáme mu zjesť surové to meso, čo sa stane. Zozvedavý, teda. Že to nebude uvarené, hej? Tak. Na to potom treba zjesť dve, vlastne, hej? Čiže je to nevýhodné z tohto hľadiska. Ale naje sa z toho, dobre. Všetci sú unavení dosť. Čakaj, vyrobil by som ešte jeden ten Soulblade. Aha, máme mrkvičku. Joj, to sú 4 mrkvičkoviny. Tak to je super. To som nevedel, že až tak veľa. Wow. Tak to je super. Máme 4 mrkvičky, z toho máme veľmi veľa jedla. Dobre, takže ďalšia vec, čo potrebujeme aj toto. Make. Tam sa môžeme potom pozrieť tam dozadu. Otvoríme to pekne s tým Soulbladeom. A zistíme, že čo tam je, hej. Dobre. Tak, môžeme si dať koniec dňa. Oni dvaja ležia. Najesť sme niekomu dali. Dobre. Takže tam sa teraz pôjdeme pozrieť. Pošleme tam Marka. Bruno, nie, Pavle bude strážiť. Bruno bude ležať. Pripravíme sa. Zoberieme si toto. Siničky nie je potrebné. No dobré, sekeru a toto. Pre istotu aj zbraň. Dobre, aj zbraň pre istotu. Istota aj gulomet, poznáte to porekadlo. Čiže ako sa to volá. Tak, bude stačiť. Tentokrát si nezoberiem vestu. Myslím si, že keď tam preklúznem, tak ma nikto nezastaví, takže nemusím sa nejako snažiť. Dúfam teda. Tak, poviem pekne dole. Horšie by bolo, keby ma tu niekde čakali, keď budem chcieť ísť späť. To by bola chybička v krási. Dobre, takže tamto prepílime, zoberieme všetko, čo je tu a pôjdeme naspäť domov. Tu sú nejaké ďalšie dvere. Dúfam, že tam nebude niečo ešte zamknuté. Tu budem musieť chodiť 10 krát, hej. To by sa mi moc nechcelo. Už to prepíl, kámo, už to prepíl. Prosím ťa, poď. Dobre, máme to. V chladničke by mohlo byť nejaké jedlo. Super. Ja som prorok. Ja som normálne, že prorok. Dobre, aj toto máme. Tak pekne otvoríme dvere. Tak, tu máme aj skriňu, takže tu môžeme hneď aj rozsekať. Nejaké drevo sa zíde možno. Aj keď už nie je zima, takže nie až tak veľmi. Ale tá zima bola celkom tuhá v tých minulých dieloch, že milí diváci? Predpokladám, že tí, čo sa dostali sem, tak tí videli tie predchádzajúce diely. Že nie, že pozerajú posledný, hej? Takže medaila pre tých, čo so mnou zostali. Moji verní diváci, fajnoví. OK. Dobre, toto si nebudeme brať, lebo zbraní máme dosť. Takže všetko sme tu vybrakovali. Po svojej podstate.
Ja už by som to rád dohral, ale každú noc nás prepadávajú, takže ľahké to nie je dohrať. Tu niečo vrzgalo. Sa dá niečo ukradnúť, ale doteraz som nekradol, tak prečo by som kradol teraz, hej? Na konci hry, prečo by som kradol? Marko is back, milí diváci. Ahojte, už som naspäť. On mal Marko taký hlas, tuším, ak sa dobre pamätám. 44. deň. Marko sa vrátil domov. Uvidíme, či nás teraz prepadli. Ja tu tak čakám netrpezlivo. Á, prepadli nás. Bruna zranili, ubránili sme sa. Nič nám neukradli. Bruno, ukáž sa. Povedz á, troška je zranený. Dáme mu bez hneď. Nebudeme sa s ním maznať. Čakaj, niekto je hladný. Tento je veľmi unavený, okamžite lahnúť. Dobre, daj si obvezík. Vypočujeme si rádio a pošleme ťa lahnúť asi. Aha, nejaký... Proste peacemakers to sú... Mierotvorcovia, by som to preložil. Že prichádzajú proste do mesta. Alebo do tohto štátu pomôcť sa vysporiadať s problémami. Tak možno táto hra už za chvíľu bude aj končiť. Dáme si teda end day. Týchto dvoch dáme lahnúť, ukáž? A choroba nás zabije, keď nebudeme mať medikamenty. No tak to je logické, kámo. Dáme koniec dňa. End of the day. Ja by som tu už možno aj čakal, však ja už som všetko prešiel. Kde som nebol? Všade som bol. Všade bol hýs. Takže dáme tentokrát, budeme dvaja strážiť a jedného dáme spať. Dáme stay, prvýkrát. Curb on crime, to neviem čo znamená. To neviem čo znamená. No, pozrieme sa, či nie je niekto hladný. Bruno je hladný, takže mu dáme najesť. Pastičky, tu sa nám do jednej pastičky chytilo. Brunko, neviem, či si niečo uvaríš. Ooo, tak toto spravíme, to je výhodnejšie o dosť. Našej vlastnej mrkvičky, čo sme si vypestovali. To je sranda. Táto hra je super. Dobre, lahneme si. Táto hra je fakt super. Dobre, dáme tam znova toto. Hop. Najed sa, kámo. Káš, ty potrebuješ jesť, nepotrebuješ až tak. Ty potrebuješ tiež jesť. Dobre. Takže rôzne slasti sme tu prekonali. Trampoty, jak by povedali. Ja sa mením asi na Čecha. Trampoty. Dobre, takže Bruno sa úplne najedol. Bruno je v pohodičke teraz. Hlavne, že sme mu dali tie cigarety, ktoré potreboval. Tebe dáme jednu paštekovicu. Alebo... najesť nejaké konzervy. A lahnúť. Dáme koniec dňa, keď si láhne hneď. Že som sa lakol, niečo mi tu tíkalo. Čo? Koniec vojny. Dokázali sme to, dostal som tu achievementy aj zo Steamu. Wow. Ja som to prešiel. Po tých strastiach, čo som prežíval v tejto hre. Strašne veľa hodín som to načítaval. Tu sú všetky informácie, čo sa stali. Tunak potrebovali pomôcť v 7. dni naši susedia. V 9. dni sme bojovali proti banditom. Myslím, že to sme aj videli. Som zabil tých banditov. Tunak ma postrelili, no, to si pamätám. Nie, to som pomohol susedom, hej, ale aj ma postrelili potom. Tu sme tiež pomohli susedom. My sme boli takí pomáhači, pomáhajbo. Krv na našich rukách. Marko zabil banditu. Čo ti hrabe? Tu sme pomohli, myslím, deťom, že sme im dali proste lieky. Čo ti hrabe? To bola super séria toto. Tunak niekto potreboval tiež pomoc. Čiže ja som každému pomohol. Aj tak aj susedia nám niečo priniesli. Aha, tohto neviem, prečo sme ignorovali v 41. dni. Si nevšimol. Mier.
Čo, tak to bola pecka toto. Pavle prežil vojnu. Po niekoľkých mesiacoch, čo mal problémy, si našiel ženu a syna. Ženu a syna si našiel, skôr so ženou mal syna, nie? Ja nie, on našiel svoju ženu a syna, čo boli predtým proste s ním. A išiel do Francúzska, alebo sa stal utečencom vo Francúzsku. A tam s nimi žije. Nikdy sa nevrátil do Pogorenu, hej. Bruno potom, ako bolo po vojne, išiel hľadať svojho priateľa. Susedia. U susedov boli veľké bitky v tých domoch, ktoré sa zmenili na ruiny, ale našiel ubytovanie v nejakom skladisku a tam zostal. Aj keď to mal ťažké, dokázal prežiť a stále žije. A doteraz zostali priatelia. Tak to ako som výborne preložil. Marko našiel svoju rodinu a dokázal sa vyhýbať Friendly Country Family. Vrátil sa do toho Pogorenu a žil s ostatnými ľuďmi. Aj sa vrátil do mesta. Budovy boli obnovené. Školy a obchody boli znova otvorené. Život sa vrátil do svojich starých kolají. Tak by som to nejako preložil. OK. Výborná hra, milí diváci. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Kto vydržal až doteraz, tak ten si to vážne užil tak ako ja. Majte sa pekne a ďakujem vám za vašu pozornosť. Bola to pecka celá táto séria. Som veľmi spokojný a prajem vám peknú noc, ak je náhodou noc, pretože u mňa je noc a ja si idem lahnúť a pozrieť tento diel, či je dobre natočený. Aj keď tá angličtina pri tom druhom čítaní toho druhého muža, nič moc teda. Budem sa musieť zlepšiť. Majte sa pekne teda.